Správy televízie Severka. V Terchovej v kostole svätého Cyrila a Metoda majú pohyblivý drevený Betlehem, ktorý môžu návštevníci obdivovať počas celého roka. Dielo patrí k jedným z prvých Betlehemov zhotovených na území Slovenskej republiky a jeho autorom je známy dedinský rezbár Štefan Hanuliak v spolupráci s Jozefom Holubkom a Štefanom Krištofíkom. Dielo je koncipované do troch častí. Prvú predstavuje stará Terchová so svojimi remeslami a typickým koloritom, druhú predstavuje skromný Betlehem a tretiu prepichový Jeruzalem. Po smrti autora nadviazali na túto ušľachtilú myšlienku jeho synovia Jozef, Ján, František a ich menovec Ján Hanuliak. Pohyblivá časť Betlehemu sa rýchlo opotrebováva a mechanizmus, rovnako ako aj postavičky z lipového dreva, si vyžadujú častú údržbu. Každým rokom možno na Terchovskom Betleheme obdivovať niečo nové. Synovia Štefana Hanuliaka dielo nielen udržiavajú, ale vkladajú doň kus zo svojej umeleckej tvorby. Všetky tri časti Betlehemu sú každoročne doplnené o nové náboženské výjavy z Betlehema a Jeruzalema. Aká bude konečná podoba diela, to vedia iba terchovskí ľudoví umelci. Terchovský symbol oslavy narodenia Ježiša Krista je lákadlom pre návštevníkov, predovšetkým počas vianočných sviatkov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.